Kristus si cenil prejav úprimnej zdvorilosti, každú láskavosť odmeňoval nebeským požehnaním. Neodmietol ani kvietok, ktorý odtrhla a s láskou podávala nežná rúčka dieťaťa. Prijal dary detí a požehnával darcov, ich mená zapisoval do knihy života. Skutky lásky a úcty k Ježišovi sú dôkazom viery v Neho ako Božieho syna. Učeníci nikdy nechápali a patrične neocenili, ako osamelo žil Kristus svojim ľudským životom ďaleko od nebeských príbytkov. Neraz ho zarmútilo, že mu učeníci nevedeli prejaviť patričnú vďačnosť. Keď už Ježiš nebol s nimi a oni sa naozaj cítili ako ovce bez pastiera, začali si uvedomovať, akú pozornosť mu mohli prejaviť, aby ho potešili. Už neobviňovali Máriu, ale seba. Keby sa len dali odvolať všetky tie odsudzovačné slová, ktorými dávali najavo, že si Krista vážia menej ako chudobných ľudí. Keď z kríža budú snímať zmučené telo svojho pána, bude ich tiesniť táto bolestná výčitka.